Na východe pribudne 1000 nových pracovných miest. Na opravu výtlkov pôjdu milióny eur. Kraj má opäť najkrajší kalendár na Slovensku. Na východ Slovenska prichádzajú investori. V novom a zatiaľ prázdnom areáli priemyselného parku Ferovo v Vranove nad Topľou bolo 16. apríla slávnostne podpísané memorandum medzi prvým podnikateľským subjektom v tomto areáli a vládou Slovenskej republiky. Investíciu spečatili zástupcovia investora drevospracujúcej spoločnosti Granwood Holding a predseda vlády Robert Fico. Investor sa zaviazal zamestnať 390 ľudí. Ide o 390 pracovných miest, čiže... Je to pomoc pre región, kde je nezamestnanosť vyššia ako 25%. To je prvý bod. Druhý bod je ten, že je to aj pomoc aj pre mesto Vranov. Táto investícia je životne dôležitá pre park priemyselný, pretože tento priemyselný park sme realizovali ešte počas našej prvej vlády. Boli na to použité prostriedky z európskych fondov, ale bola tam aj podmienka, že sa tu musia vytvoriť pracovné miesta 560-570. A pokiaľ sa tak nestane, tak sa z nenávratného príspevku stane vratný, čiže mesto by v podstate muselo vrátiť 3,6 alebo 3,7 milióna eur. Takže táto pomoc je dvojnásobná. Na jednej strane pomáhame ľuďom, aby si našli prácu, na druhej strane pomáhame mestu Vranov, ktoré sa dostáva do ťažko riešiteľnej situácie. Spoločnosť Granwood v priemyselnom parku Ferovo plánuje prenajať 8 hektárov pozemku. Štát má schváliť firme investičnú pomoc vyše 21 miliónov eur. Vo Vranove chce investor realizovať plastifikáciu dreva a produkovať výrobky v oblasti lodiarskeho priemyslu. Podľa zákona o investičných stimuloch má povinnosť ostať na Slovensku najmenej 5 rokov. Naše zariadenie je takého typu, že keď hra sa montujeme už to není počítač, ktorý zabalíme a zajtra ideme do Rumunska, to nepojde pre nič. Ako náhle tam mesiaca to bude stať, tak bude veľmi dlhodobá, veľmi trvalá. Je to i naše prianie, pretože ten región v minulosti bol región, kde bola veľká tradícia spracovania dreva, tej súrovni je tu dosť. Je tu pobočka Vysokej školy drevárskej, je tu drevárska stredná škola, to musíme si všetko pozrieť, chceme ich zapojiť do našej činnosti. Slovenská vláda intenzívne rokuje aj s ďalšou spoločnosťou, ktorá má namierené do priemyselného parku Ferovo vo Vranove. Bude sa týkať zdravotníckych pomôcok a práve to je priestor, kde by mohlo 200 ľudí nájsť prácu ďalších a ide o výrobu a montáž zdravotníckych pomôcok a toto je práve ten typ práce pre šičky, ktoré prišli o prácu, ktorý sme tedy pomáhali so mzdami a s tým odstupným, preto dúfam, že v krátkom čase sa toto stane. Vláda Slovenskej republiky podpísala 16. apríla aj memorandum so spoločnosťou Tatra Vagonka Poprad, ktorá vytvorí v okrese Gelnica 350 pracovných miest. V Prakovciach v miestnom priemyselnom parku obnoví Tatra Vagonka zlievarenskú produkciu. Krajskí poslanci schválili počas rokovania zastupiteľstva 9. apríla na opravu výtlkov 1,5 milióna eur. Peniaze sú určené na rekonštrukciu havárijných stavov na cestách 2. a 3. triedy. Našou prioritou je v rámci rozpočtu nájsť prostriedky. To znamená, všetky diery, ktoré sú v Prešovskom samosprávnom kraji, ľudové povedané, budú zaplatané určite cez leto. Je to... Z pohľadu výtolkov najhoršia zima, pretože je časté striedanie teploty plus minus. Takže v noci nám to zamrzne, najmä v tých severných častiach kraja. A ľad rozťahne zrna, ktoré sú v obalenej zmesi a to spôsobuje výtolk za výtolkom. Vyčlenené financie z rozpočtu PSK na opravu rozbitých ciest nie sú jediné. Nás veľmi potešilo, že pružne reagovala aj vláda Slovenskej republiky a Prešovskému kraju sa ušla čiastka 1,404 milióna eur. Tie majú svoje pravidlá, tie by mali byť skôr v oblasti súvislých výsprávok, čiže tam, kde už je totálna rozpad teda cestnej siete. No a samozrejme máme vlastné zdroje, ktoré sú viazané na to, koľko nám ostane po zime. Poznajú situáciu v kraji, že bude treba asi ešte nejaké euro navyše, ale odhadnúť dneska presne je to veľmi ťažké. Hej, takže niečo bude možno musieť prejsť až do kapitálových oprav. Bude potreba hlavne využiť teraz maximálne počasie, takisto aj dodávateľov, čiže celý proces verejného obstarávania. Verím, že
ten nápor bude obrovský v rámci celého kraja. Určite postupne budú robené výtlky hlavne na cestách prvej triedy, potom následne na cestách druhej triedy a takisto aj na cestách tretej triedy. Poslanci schválili vyše 200 000 eur aj na nákup techniky pre správu a údržbu ciest PSK. Ide o 5 užitkových motorových vozidiel na prepravu osôb a materiálu, ďalej 6 kusov dvojnápravových vozíkov na prepravu strojov. K tomu cestárom pribudne aj fréza na asfalt, segmentovaná radlica a stroj na drvenie krovia, ktorý by sa mal využívať predovšetkým v Popradskej oblasti. Hotelová akadémia Jána Andraščíka v Bardejove 18. apríla slávnostne otvorila Centrum odborného vzdelávania so zameraním na gastronómiu, hotelierstvo, obchod a služby. Bude slúžiť na stretávanie žiakov s odborníkmi pre vybrané oblasti, z oblasti gastronómie, hotelierstva a cestovného ruchu, miestom spolupráce školy so zamestnávateľmi, miestom pre inovácie metodiky vzdelávania. Pevne verím, že napomôže pre nadregionálnu pôsobnosť našej školy, napomôže spolupráci s vysokými školami, so zväzmi, stavovskými organizáciami. Centrum odborného vzdelávania má napomôcť aj propagácii zdravej a racionálnej výživy a má slúžiť ako aj vzdelávacie centrum pre pedagógov a odborných pracovníkov školy i bývalých absolventov. Hotelová akadémia pri príležitosti otvorenia odborného centra podpísala dohodu o spolupráci s Bardejovskými kúpeľmi. Súťaži o najkrajší kalendár Slovenska 2013 získal Prešovský samosprávny kraj v kategórii Regióny opäť prvé miesto za nástený kalendár Celý svet je divadlo. Kalendár s týmto názvom viac ako rok pripravovalo divadlo Jonáša Záborského v Prešove. Autorom fotografií je dvorný fotograf divadla Jano Štovka. Do 21. ročníka súťaže prihlásilo 30 vystavovateľov spolu 36 kalendárov. Vyhrali sme hlavne kvôli tomu, že naozaj sa nám podarilo spojiť myšlienku divadla a Prešovského kraja. To znamená divadlo, ktoré je zriadené Prešovským samosprávnym krajom, ktoré je hrdé na to, že je regionálnym divadlom. Vyšlo na územie kraja a fotili sme hercov, herečky v kostýmoch divadelných, v ich konkrétnych divadelných úlohách na rôznych zaujímavých miestach nášho kraja. Ja to definujem veľmi širokým vyjadrením, že od Lomnického štítu až po priehradu alebo nádrž Starina. V súťaži sa v tomto roku opäť úspešne prezentovalo aj Ľubovňanské múzeum, ktoré získalo až 2 ocenenia. V kategórii Regióny obsadilo so svojím násteným kalendárom 3. priečku. Súťaži najkrajšia kniha a propagačný materiál o Slovensku za rok 2012 v kategórii propagačné materiály o kraji a regióne porota udelila Ľubovňanskému múzeu prvé miesto za propagačnú brožúru Poľské korunovačné klenoty na hrade Ľubovňa. Katalógom Poľské korunovačné klenoty sme aj rátali, že sa umiestníme, pretože pri ňom sme si dali veľký pozor na grafiku. Ide o nevšednosť, o korunovačné klenoty a preto samozrejme okrem textovej časti, časovej osy a ďalších náležitostí, ktorý katalóg v výstave má mať, je tam veľmi zaujímavá grafika a fotografie, kde bol použitý najmodernejší LED systém fotografovania. Pomedzi účastníkov z Prešovského kraja bolo úspešné aj mesto Prešov, ktoré v kategórii mesta získalo prvé miesto za nástený kalendár Nočný Prešov. Prvý aprílový víkend privítala stredná lesnícka škola v Prešove vyše 150 poľovníckych trubačov. Na medzinárodnom seminári sa tu zišli trubači z celého Slovenska a Českej republiky. Išlo historicky prvé takéto stretnutie od rozdelenia spoločnej republiky. Rodákovi z Prešovského Solivaru Jozefovi Selementovi, ktorý je nestorom loveckej hudby, odhalili pamätnú tabuľu a zároveň slávnostne podpísali dohodu medzi trubačmi oboch krajín. A svoje umenie predviedli aj prešovskej verejnosti. Krajské kolo stredoškolskej odbornej činnosti sa konalo 5. apríla v Starej Ľubovni. Študenti predviedli svoje nápady, kreativitu a zručnosti. Vo svojich prácach sa venovali problematike a výskumom v oblasti biológie, fyziky, histórie, geografie, informatiky, životného prostredia, umenia i ekonomiky. Cieľom tejto činnosti je dať možnosť mladým ľuďom rozvíjať schopnosti, viesť ich k tvorivosti a efektívnemu využitiu poznatkov. Organizátorom už 35. ročníka krajského kola Sočky bola stredná odborná škola v Starej Ľubovni a predstavilo sa na nej 240 študentov.
sále Prešovského parku kultúry a oddychu sa 12. apríla konal v poradí 8. ročník medzinárodnej súťaže Módna línia mladých. Vyše 300 stredoškolákov zo Slovenska, Českej republiky a Ukrajiny predstavilo svoju tvorbu v oblasti módneho návrhárstva. Medzi nimi boli modely večerných šiat, vychádzkové odevy, scenická i historická tvorba, ale i spodná bielizeň. Organizátorom podujatia je Stredná odborná škola podnikania v Prešove. Energia a trvalo udržateľný rozvoj je názov výstavy, ktorá bola 19. apríla inštalovaná v priestoroch knižnice Pavla Orsága Hviezdoslava v centre regionálnych dokumentov na Hlavnej ulici. Výstava fotografií je zameraná na trvalo udržateľný rozvoj a energetické riešenia do budúcnosti. Výstavu si môžete pozrieť do 10. mája. História divadla Alexandra Duchnoviča siaha do roku 1945. O rok neskôr herci uviedli prvé predstavenie. Meno Alexandra Duchnoviča nesie od roku 1990. Za 68 rokov svojho fungovania sa v dade odpremierovalo 352 divadelných hier, inscenácií a rozprávok. Divadlo má sídlo v Prešove, no vo svojej podstate je zájazdovým divadlom a patrí medzi jedno zo štyroch národnostných divadiel na Slovensku. V súčasnosti náš repertoár tvoria, ako aj predošlé roky, tvoria autori svetového mena, ale samozrejme, že zaraďujeme do nášho repertoáru aj slovenských klasikov. Môžem povedať, že veľmi dobré skúsenosti a aj vnútorný vzťah naše divadlo má ku ruskej klasike, ktorá samozrejme patrí ku svetovej literatúre. Regiónom, kam často mieria, je severovýchod Slovenska. Tu žije komunita Rusínov a v ich jazyku sa hrajú divadelné predstavenia. V divadle Alexandra Duchnoviča pôsobí 14 hercov, ročne pripravia 4 premiéry, a to vždy pod taktovkou hostujúceho režiséra. Vzniká zaujímavá spolupráca umeleckého tímu, čiže hercov, režiséra, výtvarníka, scenografa. A čo sa týka najbližších našich predstav, tak najbližšie 3. mája by sme mali premiérovať rozprávku pre deti pod názvom Zlatý kľúčik alebo Buratino, vzhľadom na to, že sa snažíme aj si vychovávať našich divákov, a do konca sezóny pripravujeme ešte v režii Svetozara Sprušanského, ako som spomínal, ruského klasika Gorkého Vasa Železnova. Divadlo pravidelne hráva na rôznych divadelných festivaloch doma aj v zahraničí. Pravidelne účinkuje napríklad v Martine, Bratislave a Českej republike.